100 dní. 100 dní špeciálnej vojenskej operácie, ktorá mala vlastne trvať 3 dní. 100 dní od ruského vpádu na Ukrajinu, 100 dní krvavej vojny na slovenskej hranici, pri ktorej prišli o život 10 tisíce nevinných ľudí a o strechu nad hlavou ďalšie milióny. Čo je vlastne aktuálnym cieľom Rusov? Ako sa zmenili za ten čas priority našej armády a možno aj ona sama? A ako to vlastne vyzerá na fronte? A čo všetko posielame a ešte pošleme z armádnych skladov? ukrajinským obrancom. Som Martin Kovalík, toto je 24 podcast televízie JOJ a oproti mne veliaci generál. Generál Daniel Zmeko, náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Pán generál, vítajte. Dobrý deň. Som veľmi rád, že ste v týchto napätých časoch a pre vás takisto plných povinností si našli čas. Opýtam sa úplne jednoducho na začiatok. Čo vás ako prvé napadne, prvé slovo, keď sa pozrite späť na uplynulých 100 dní. Aké boli? Mňa je pod dojmom tej návštevy na Ukrajine prvé slovo, ktoré má napadá v svojitosti s vojnou na Ukrajine, brutalita. Obrovská miera násilia, ktoré nepatrí do Strednej Európy. Pán generál, tá klasická otázka, ja som to v tom úvode spomenul, je, Rusi plánovali, že to bude trvať 3 dní. Trvá to už 100. O čo im vlastne ide? O čo ide ruským vojenským stratégom. Sám ste plánovač. To znamená váš odhad alebo váš názor na toto. Tak strategickým cieľom Ruskej federácie voči Ukrajine bola zmena jej zahraničnej politickej orientácie. To bol základný strategický cieľ. To znamená tak, aby sa Ukrajina nestala súčasťou bezpečnostných alebo, alebo ekonomických štruktúr Európy, aby vytvárala keby nárazníkové pásmo medzi a územím Ruskej federácie a spojeneckým a s spojencami v rámci Severoatlantickej aliancie alebo Európskej únie. Samozrejme, že tá operácia musela byť odvodná ideologicky, tak sa rozvíjali dve, na, dva narratívy. Jeden z nich je tzv. denacifikácia, čo je ab absurdum kompletné. A druhým bolo teda dokonca aj postavenie na nejakom základe kresťanstva, kedy sa bežnému obývaj, občanovi Ruská rozpráva o tom, ako Rusko ako také je poslednou baštou teda toho pravého kresťanstva a tej kresťanskej morálky a kresťanských hodnot. To boli dva ideologické narratívy, no a potom na základe spravodajských informácií, o ktorých sa môžeme domnievať, či boli správne, či boli účelovo použité, či boli ovplyvnené. Aj vlastnou propagandou sa vytvoril plán, ktorý v prvej, v prvej fáze hovoril o tom, že rýchlymi údermi na administratívne centra Ukrajiny sa podarí donútiť vedenie, politické vedenie tohoto štátu opustiť územie, buď úplne, alebo minimálne sa stiahnuť z, hlavne, z hlavného mesta nastoliť nejakú babkovú vládu a následne teda rozvíjať ten strategický cieľ zmeny zahranično-bezpečnostnej orientácie. Našťastie, vzhľadom na veľmi promptnú reakciu ukrajinskej armády a pevné velenie ukrajinskej armády, ale aj pevné vedenie ukrajinského štátu na čele s prezidentom, tento zámer nevyšiel. A potom sa hneď prakticky 24 hodín po začiatí invázie odohrala Bitka o letisko Hostomel, ktorá v tej prvej fáze mala kritickú, alebo bola takým kulminačným bodom tej prvej fázy. Čo by sa stalo, keby Ukrajinci to letisko neubránili? Keby Ukrajinci to letisko neubránili, respektíve keby, lebo oni v konečnom dôsledku to letisko bolo obsadené na konci dňa, ale nikdy nemohlo byť využívané na ten prvotný zámer, na ten... Na ten na tú stratégiu rýchlej vojny a okamžitého postupu nedokázali využiť toto letisko na dovoz zásob a personálu, na rozvíjanie úspechu. Keby letisko dobili, pravdepodobne situácia v Kieve by bola o mnoho dramatickejšia a pravdepodobne by sa bojovalo priamo v Kieve s regulárnymi jednotkami Ruskej federácie. A Nikde nemáme kryštálovú gulu, aby sme povedali, ako by to dopadlo, ale skutočne udržanie tohoto letiska a potom znemožnenie využívania tohto letiska bolo pre z vojenského pohľadu kritické v prvej fáze operácie. Hovorili sme o tom teda, čo bol plán vtedy, aký je ten plán Rusov dnes, o čo im ide. No, ruská armáda sa vrátila do svojho prirodzeného doktrinálneho prostredia. To znamená, že postupuje pomalšie postupuje metodicky, využíva prevahu letectva, delostrelectva, v konečnom dôsledku aj prevahu počtu personálu a e, snaží sa dosiahnuť administratívne hranice Donetskej a Luhanskej republiky tak, aby vytvorila nejaké podmienky, ktoré e, sa budú dať prezentovať aj pre domáce obyvateľstvo ako úspech, ako víťazstvo v tejto vojne. Ak sa bavíme a v tejto operácie. Ako možno hodnotiť ten ruský postup aktuálne na vojsku? Dá sa to považovať za nejaké si znovu naštartovanie na ofenzívy? Tá ofenzíva bitka od Dumbas prebieha. Prebieha už tretí týždeň veľmi intenzívne a je to samozrejme sú, na strane Ruskej federácie sú to ofenzívne aktivity. Prvá vec, ktorá sa je v zmenou oproti tej prvej fázi, že Ruská federácia vytvorila vlastne súvislú frontovú líniu. To znamená, že dnes máte tisícky, takmer tisícky kilometrovú líniu kontaktnú, kde stoja proti sebe jednotky. To donútilo aj ukrajinskú armádu sa roztiahnuť a držať kontakt po celej dĺžke tejto línie. Takže už sú nie tie úderné jednotky, ktoré využívajúc komunikácie prenikajú k dôležitým administratívnym centrám alebo k dôležitým um, um, bodom infraštruktúry, ale máte klasickú, voj klasickú vojnovú frontu, tak ako poznáme z druhej svetovej vojny. Druhá vec, na rozhodujúcich úsekoch tejto kontaktnej línie zhromažďujú prevahu delostrojectva a letectva, ako som spomínal, a s využitím aj množstva zásob, ktoré majú, ne, dokážu vytvoriť podmienky na postup v danej oblasti. Ten postup nie je nejaký dynamický, nie je veľmi rýchly, ale každý deň hej, je, je trvalý. Pán generál, skúsim približiť možno našim divákom a poslucháčom. Ja som zachytila, opravte ma, ak to celkom tak nie je, že Rusi aktuálne možno majú pod kontrolou až také veľké územie Ukrajiny, ako je územie bývalého Československa. Dá sa to tak povedať? No. Je to tých 20%, teraz môžeme si vyrátať z toho rozlohy Ukrajiny, koľko je 20% na porovnanie s Československom. Ja ne, v tomto prípade nechcem ísť do nejakého do detailu, nemám to prepočítané v hlave, sú to obrovské územia, ale jednak nerozprávame len o, o tom, aké veľké je to územie, ale poďme sa pozrieť, čo na tom území je. Hej. Prečo vlastne je ten Donbass alebo Donetsk a Luhansk tak dôležitý po prípade Herson hej, a po prípade Odesa? Prečo? No preto, lebo to je vlastne ne, to, ten ekonomicky najefektívnejší potenciál Ukrajiny. Pokiaľ ona stratí tieto územia, tak Ukrajina stratí podstatnú časť svojho ekonomického, ale aj ľudského potenciálu. To znamená, že bude mať problémy udržateľnosti bude mať problémy ekonomické, vnútorné, tak, aby dokázala zabezpečiť prosperitu pre svojich ľudí. Tam máme obrovské azovstav, o ktorom sa bojovalo takmer mesiac. Zabezpečoval 25% produkcie ocele v danom regióne a aj v Európe. To bol obrovská, obrovská továreň, ktorá mala, potom sú tam ložiska nerastných surovín, sú tam energetické zdroje, sú tam obrovské priehrady vodné, je tam atomová elektráreň. To všetko prispieva k ekonomickému potenciálu tej krajiny a keď mu to otrhnete, tak ten zvyšok bude mať zásadný problém. Stane to viac menej agriko, nejaká polnohospodárska, alebo sa musieť orientovať na polnohospodárskú výrobu. Teraz si pomôžem jedným citátom. Je to citát z pravidelného denného reportu vašich ozbrojených síl, ktorý pripravujete. A teda treba povedať, že naozaj je veľmi často využívaný a veľká vďaka zaň. Na mnohých miestach slovenská delegácia videla následky bojovej činnosti, ktoré niesli známky systematického porušenia princípov medzinárodného vojnového práva. Počas pobytu v chárkovskej oblasti bola delegácia svetkami nevyberaných delostreleckých útokov ruskej armády na civilné obydlia s mnohými obeťami. Zrejme, viete, kto to zažil na vlastnej koži, keďže, keďže, ste to boli vy? No, pozrite, ak niekto má k dispozícii zbraň, ktorá bola vyvinutá v 60. -tých, 70. -tých rokoch minulého storočia, mala slúžiť na dopravu taktických jadrových hlavíc na cieľ v rámci vtedajšej doktríny a tým pádom má rozstíl 500 metrov, hej, hovorím o taktických balistických strelách. A, a keďže sa nedá efektívne využiť e, na bodové ciele vojenské s klasickou konvenčnou hlavicou, ale chceme ju nejakým spôsobom využiť, tak ju streláme do o, obývaných oblastí, hej, kde nie sú žiadne vojenské ciele a po dopade tejto rakety vám zmizne celý, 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 celý blok. Celý činžiak a dole v pivnici máte 200, 300, 400 ľudí, ktorí sa tam schovávajú. Nemá to žiadny vojenský význam. A ak, ak nerátame význam že nejakého zastrašovania toho obyvateľstva alebo demoralizovania toho obyvateľstva, tak je to jednoznačne proti vojnovému právu. A okay. takisto delostrovecké útoky, ktoré sme aj my zažili pri návšteve kontaktnej línie, proste padali do priestorov, kde, kde, proste žiadne vojenské ciele významne neboli, a kde sa žiadna vojenská činnosť neodohrávala. Ja som ten citát práve použil za to, aby sme uh, prišli k tomu, že vy ste boli uh, aktuálne v Charkove. Tou delegáciou, vlastne na čelo tej delegácie ste boli vy, neviem kto ďalší, samozrejme tvoril, a to v tejto chvíli ani nie je podstatné. Uh, určite ste neboli sám, ale chcem teda povedať, vy o tom možno viete a povedať viac. A ako to na tej línii kontaktu, a pripomínam, vy ste neboli niekde mimo, vy ste boli priamo na frontovej línii. Ako to tam vyzeralo? No, sú tie dva pohľady na vec. Prvý je ten, ten toho bežného človeka, bežného občana, ktorý je šokovaný mierou teda zničenia tej infraštruktúry, utrpením bežných ľudí a, a tým všetkým, čo vidí, čo sa tam stalo a tými príbehmi, ktorého samozrejme tí ľudia zásobujú, čo, aké majú poznatky z tej doby, kedy sa tam viedli intenzívne boje, ako, aké z, následky zanechal len čo len krátky pobyt ruských síl v okupovaných územiach a čo tam stihli porobiť. A druhá vec je ten vojenský pohľad na, na vec je až neuveriteľné, ako armáda, ktorá je vedená vysokoprofesnými veliteľmi a odhodlaná a vycvičená, dokáže s podporou obyvateľstva vzdorovať niekoľkonásobnej presile, jak v ľuďoch, tak v materiáli, tak v munícii, tak v tankoch, v BVPčkach. A akým, za kým odhodlaním tí vojaci no, sú, pripravení neustúpiť z tej linie, nech by sa dialo čokoľvek. A zároveň za ako vďakov príjmajú každú pomoc, ktorú dostávajú a za ako vďakov príjmali aj našu prítomnosť tam priamo v priestore. Nemal som dojem, že by pred nami čokoľvek zakrývali, nech sme dali akúkoľvek otázku, takže my sme si odtiaľ doniesli z toho vojenského pohľadu množstvo poznatkov, ktoré budeme okamžite implementovať do našich výcikov a, a prípadne do nejakých štandardných postupov a pre naše plánova, plánovanie a vedenie operácií. A tá materiálna prevaha je významná. Ja použijem jeden, možno taký jednoduchý príklad. Veliteľ praporu má na deň boja k dispozícii 40 mín do práporných minometov. Prápor má zhruba 9 čiat hej, v ich zostave. Len na dve z týchto čiat za 24 hodín boja dopadlo takmer tisíc e, nábojov z rôznych zdre, delostoreckých zbraní. Aby sme si vedeli uvedomiť, aký je rozdiel v tej materiálnej prevahe. Že ukrajinský obranca trpí na to, že v podstate nemá čím opetovať Rusom palbu? Áno, na nejaké, nejaké protibatéri na strelba a podobne, alebo sleduje a, zo svojho prieskumu, ako sa pripravuje a, a to, to je priamo môj pohľad, som to videl na, na obrazovke, tak sa pripravuje k palbe, batéria ruských gradov hej, a on nemá ani on, ani jeho nadriadenie nemá čím zasiahnuť, nemá, takže musí len čakať, kedy to dopadne a aké škody mu to spôsobí a, a hýbať sa v tom priestore. Ale tá profesionalita je na veľmi vysokej úrovni, vycvičenosť je na veľmi vysokej úrovni a morálka, odhodlanie brániť svoju krajinu je veľmi vysoká. Pán generál, ak dobre počítam, je to asi 20 rokov, čo sme prišli do prvého kontaktu. Varli ste našim ženistom výraku v operácii Irácká sloboda keď porovnáte dnešnú Ukrajinu, to, čo ste ako vojak zvyknutý naozaj ako vidieť možno všeličo s tým, čo ste videli v Iraku a tam sa bavíme o tom, že tam boli naši ženisti, to znamená, tam ste odmínovali, tam ste prosto čistili prostredie, zrejme to nebolo tiež také nič moc priateľské, ale dá sa vôbec porovnať to, čo ste videli na Ukrajine s tým Irakom? Existuje mm. A tu sa bavíme, že to je, Irak je niekde inde iná lokalita. Tu sa bavíme o tom, že sme u nášho suseda. Sú veci, ktoré sa porovnávať dajú a sú veci, ktoré sa porovnávať nedajú. Príčiny vojny v Iraku boli zásadne rozdielne, ako je príčina vojny na Ukrajine. A naša činnosť, ktorú sme tam vykonávali, smerovala jednoznačne k návratu tejto krajiny k pôvodnému stavu, tak aby mohli tí ľudia znova normálnym spôsobom žiť vo svojej krajine a, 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 a riešiť si svoje, svoj život podľa svojich predstav. Dnes Irak častokrát dostáva úplne inú dimenziu, ako bola tá realita, ktorá bola v roku 2002 až 2006, pokiaľ tam boli slovenskí vojaci. A nechcem nejako otvárať politické témy, kedy ideme robiť z diktátora nakoniec ako vodcu, ktorý krajinu viedol Prosperite a, a, nie, a niekto teda tú Prosperitu zastavil a uviedol krajinu do vojny. Nie, uviedol ju Saddam Hussein do vojny tú krajinu a, a potom tá krajina trpela všetkými následkami. A teraz k tej... A čo sa týka porovnávania, áno, niektoré taktické postupy, ktoré sa naučíte v Iraku, stále máte v ušiach ten zvuk dopadu alebo prichádzajúcej miny, takže okamžite robíte inštiktívne tie isté veci, ktoré ste robili aj v Iraku a, a toto je v poriadku. Ale, ale sam, samotný charakter vojny je totálne rozdielny. Úplne, úplne iný, iný, iný. V podstate spojenecké sily, ktoré prenikali do Iraku, robili podobnú operáciu, aká nevyšla Rusom v tej prvej fáze. Ale to, čo teraz je na, na Ukrajine, to sme tu nemali v tej vojenskej histórii no, no závoste, prakticky od skončenia druhej svetovej vojny. Takýto štandardný konvenčný konflikt s takto rozmestnenými vojskami a takýmto stretom a s takou masovosťou, to neprebehlo od konca druhej svetovej vojny, ak sa nepočítame ešte korejskú vojnu. Pán generál, teraz možno niečo prezradím, tak dúfam, že vás nenahnevám, ale pre mňa je to podstatná vec povedať našim divákom a poslucháčom. Vás s náčelníkom generálneho štábu ozbrojených sil Ukrajiny, generálom Záružným, spája až by som povedal rodinné priateľstvo a poznajú sa dokonca, ak sa nemýlim, vaše manželky. Je tak? Áno, no, no, poznajú sa. Vy... A ste samozrejme zrejme neboli na Ukrajine teraz pozrieť starého priateľa. Je, že to je trošku, trošku zľahčenie. Ale chcem, chcem, sa opýtať na to. Mnohých prekvapilo práve tá sila, to odhodlanie Ukrajincov brániť krajinu a možno aj tá, tie schopnosti generality, lebo keď sa porovnáme ruskú generalitu, tak veľa tých veľiacich generálov v operácie už ani nie je na začiatku invázie. Teda. Veľiacich generálov už ani nie je vo funkciách a skončili mnohí vo vezení. To je prosto fakt. Generál Zalužný, ako podľa vás on a ukrajinská generalita zvládajú tú brutálnu, až ako ste povedali, ruskú presilu? Áno, my máme dobré vzťahy, a ktoré sa budovali dlhodobo. keď som už nastúpil na funkciu, tak som od začiatku hovoril, že najväčší problém pre Slovenskú republiku a jej bezpečnosť môže prísť z nevyprovokovanej vojny na Ukrajine. Vtedy sme začali robiť aj reálne prípravu našich plánov a všetkých našich opatrení na tento scenár. Rozprávali sme o tom aj na pôde Aliancie a rozprávali sme o tom aj, aj tu doma. V rámci toho sme sa snažili mať čo najviac informácií a, m, s Ukrajinou, takže sme nadviazali bilaterálne vzťahy. A, táto návšteva na Ukrajine bola dlhodobo plánovaná, pretože minulého roku bol pán generál Zalužný u nás a ja recipročne som mal navštíviť jeho, takže to bolo plánované, nič to neprišlo takto. My sme ten dátum a dokonca bol presne aj ten datum, naplánovaný. Ja som po vypuknutí vojny na Ukrajine mal samozrejme starozhodnú, pretože popri týchto návštevách, keď to bol na Slovensku, tak sa nám poznali aj, aj manželky a rozprávali sme aj bežné veci, ktoré si ľudia rozprávajú pri priateľskom posedení, takže som vedel o jeho deťoch, o rodinnom zázemí a samozrejme na, a moju manželku trápilo, ako teda je s jeho manželkou Olenkou tak sme sa snažili získať nejaké informácie a boli sme veľmi radi, keď som sa dozvedel, že sú v poriadku. No a, a popri e, návšteve na Ukrajine sme zároveň si máželky aj tam poslali nejaké drobné darčeky. Takže držíme aj tie rodinné kontakty, alebo kontakty medzi rodinami. No a teraz k tej profesionalite. Áno, každý generál, ktorý momentálne stojí na čele ukrajinských jednotiek, už na rôznych stupňoch, má za sebou reálne skúsenosti z vojny na Donetsku a Luhansku. Pretože tá vojna v realite začala 20. Asi 3. februára ale 2014, nie? kedy bolo obsadenie Krímu a následne potom vznik separatistických území a, a, vykonávanie tej antiteroristickej operácie, ako nazvala ukrajinská administratíva. Môžem vás prerušiť, pán generál? No. Čo by ste odkazali tým, ktorí tvrdia, že 8 rokov si nikto nevšímal to, čo robí Ukrajina na Dombase, nikto si nevšímal obete, ktoré tam ja. údajne boli. Ja som bol v 2019 na Dombase a takisto som ešte vďaka predchádzajúcemu náčelníkovi generálneho štábu, s ktorým som mal tiež veľmi pán generál ktorý som mal tiež veľmi dobré kontakty a som rád, že je v poriadku, keď už nie je už v aktívnej službe ozbrojených síl Ukrajiny. A tak mi umožnil navštíviť aj tieto, tú kontaktnú líniu na tých separatistických zemiach. Ja som tam nič také nevidel, to čo som videl teraz. Ja som a ja neviem odkiaľ pochádzajú tie informácie o vraždení hej, nejakého, nejakého rusko hovoriaceho obyvateľstva Ukrajincami. Tam prebiehali veľmi z prvetnej fázy veľmi kruté strety, hej, veľmi, veľmi tvrdé boje medzi dvoma ozbrojenými formáciami, kde na strane Ukrajincov bolo aj množstvo dobrovoľníkov, ktoré, lebo, lebo tá krajina takisto trošička zanedbala starostlivosť o za svoju bezpečnosť, ak to tak môžem hodnotiť, a po podplyvom tých 90. rokov, hej, keď bude na, keď po rozpade Varšovskej zmluvy. Takisto tak ako u nás sa tá armáda zmenšovala a nebola celkom pripravená čeliť takéto výzve, takže tam, tam fungovalo aj množstvo jednotiek na, na dobrovoľníckom princípe, ktoré sa postupne ale implementovali do armády, dostali riadne vojenské velenie a ja nemám žiadnu takúto informáciu o tom, že by niekto cieľene vraždil civilné ruskojazyčné obyvateľstvo hej, v týchto separatistických územiach. Samozrejme, že pokiaľ lietali granáty z jednej a z druhej strany a obyvateľstvo nebolo evakuované, tak prichádzalo k sekundárnym škodám, ktoré, ktoré, ktorými sa mala každá budúca strana vyhnúť, ale nevždy je to možné, možno na jednej na druhej strane, ale cieľené vyvraždovanie obyvateľstva, takéto, takéto poznatky ja nemám. A keď niekto také poznatky má, tak nech sa obráti potom na medzinárodný súd Hagu a nech ich teda e, ako dá tie dôkazy o tom. Hej. A nemám ani vedomosť, že by bola takáto žaloba niekde. A už vôbec nie o 13 tisícoch. Sú presne spočítané tie straty na jednej a na druhej strane a to číslo teraz 13 tisíc koho? Všetkých aj tých vojakov, alebo to sú len civili, alebo to sú len civili, ktorí len Ukrajinci teda tam e, vraždili. To sú také čísla, ktoré sa používajú v rámci e, informačnej vojny a v rámci propagandy, že sa vyťahne číslo, pretože nepotrebujete v rámci propagandy a škodlivej propagandy už vôbec držať nejakú objektívnu realitu. Takže vyťahnete si nejaké číslo, hodíte ho do mediálneho priestoru, začnete ho opakovať na množstvo, množ, množstve úrovní, hej, až sa, až podľa ešte starého Gebelsa stane hej, z klamstva pravda. Hej. Tisíckrát opakovaná hlost začína byť pravdou. A ja počúvam to číslo a teraz, ale z to číslo vychádza sa? Akého dokumentu, z akého, kde je ten zdroj toho? Pán generál, ešte ste mi možno teraz tými slovami trošku nahrali na takú niecelkom príjemnú otázku, ale ja sa ju opýtam. Keď hovoríme o informačnej vojne, ale aj v našich ozbrojených silách sú dôstojníci poddvostojníci, ktorí, ako to povedať, no možno na rovinu, šíria propagandu Kremlu. Na sociálnych sieťach stačí si niekedy pozrieť a človek až žasne. Čo s tým? Takto. V prvom rade dôležité je, že my napriek dva poročnému nasadeniu a napriek tomu, že tá informačná vojna tu beží a cieľom informačnej vojny je vždy na oslabiť vôľu spoločnosti, brániť svoj štát, to znamená nejakým spôsobom polarizovať a je úplne jedno na akej téme. Takže sa to najprv na téme vakcinácie, hej, podme polarizovať spoločnosť, poďme ju rozdeliť na dve, tri, štyri skupinky, ktoré každý má iný názor. Potom na zahranično-bezpečnostnej orientácii, keď nám začína kríza, poďme na tomto rozdielovať. A teraz na vojne. Ne? A, a... Ozbrojenci Slovenskej republiky sú súčasťou občianskej spoločnosti. Tak ich chceme mať, tak to je aj, je, aj je správne v parlamentnej demokracii. My nie sme štát v štáte. To znamená, to, čo sa odohráva v spoločnosti, musí úplne logicky prenikať aj do ozbrojených síl. A tieto individuálne prípady registrujeme. A s každým individuálnym prípadom pracujeme a väčšinou pracujeme s ním tak, že dotyčnému vysvetlíme, že to nie je priestor na to, aby obliekal uniformu, pretože ten názor, ktorý ako, pre, ako prezentuje verejne, nemá čo robiť s oficiálnou štá bezpečnostnou politikou štátu a my sme nástrojom zahraničnej bezpečnostnej politiky štátu. Druhá vec je, že častokrát si musíme uvedomiť aj to, že ľudia, ktorí prezentujú tento názor, sú obeťou. Každá vojna hej, má svoje pravidlá, má svoje línie, hej, má svoje bytky a má svoje obete. A častokrát ľudia, ktorí inak sú e, veľmi, veľmi profesní, veľmi, veľmi lojálni, e, ktorí milujú Slovensko ako také, keď sa stávajú obeťou tejto informačnej vojny, pretože nástroje, ktoré informačná vojna používa a propaganda, ktoré používa, sú vyšpičkované nástroje, ktoré sú dlhodobo kreované v rámci napríklad bežného marketingu. My si kupujeme rôzny prací prach, jeden jednu značku, druhý druhú značku. Chemicky sú to úplne rovnaké pracie prachy, ale proste niekto nás presvedčil o tom, že toto je, tento je pre teba lepší ako ten druhý, ale to je veľmi jednoduchý príklad. Hej, proste ľudia, tieto nástroje informačnej vojny pôsobia hlavne na podvedomie ľudí. Podvedomie ovplyvňuje vedomie a ľudia si príjmu nejaký názor a ten názor už je ich veľmi ťažko potom ho vyvracať, napriek tomu, že čelia tej, tej realite, ktorá je úplne iná. A takisto, ak vy chcete byť korektní a klamstvo vyvracať pravdou, klamstvo vymyslíte zásadne rýchlejšie a dokážete ho rýchlejšie šíriť ako objektívnu realitu a túto tú pravdu. Takže vždy ako keby sme boli pozadu v poskytovaní tej objektívnej reality a keď aj vyvrátime jedno klamstvo, tak na, príde 10 iných. Je to veľmi komplikovaná vec a súvisí to s vzdelávaním, hej, s dlhodobou prípravou, odolnosti každého jednotlivca, schopnosťou porovnávať veci, schopnosťou dohľadávať si veci. Hej. Takže, ešte raz, nakoniec, ak niekto od nás, obliekajúci uniformu, hej, má názory, ktoré podporujú vojnu alebo spochybnú zahraničnú bezpečnostnú orientáciu štátu, nemá čo robiť vo zbrojených silách. A ešte ďalšia vec, nám sa ale, už môžeme sa baviť o sociálnych sieťach a množstve profilov a častokrát aj falošných profilov a podobné záležitosti, nám, ja som nezaregistroval za 2,5 roka nasadenia ozbrojených síl žiadnu neposlušnosť, ktorá by viedla k nepleniu operačných úloh, ktoré práve naopak. To, čo naši vojaci dokazujú už, už za ostatnú dobu bez nejakého reptania, bez nasadením, s odriekaním si vlastného rodinného života, častokrát s riskovaním zdravia v niektorých prípadov ich života, hej, bez disciplinovanie, odhodlanie, dlhodobo klobúk dole pred nimi. Máme dobrú armádu možno to potvrdzujú aj slova, alebo tieto vaše slova potvrdzujú aj skutky a činy. Ono napríklad sa podarilo utajiť de facto presun raketového systému protilietadlového S-300 až, až do momentu, do kým vlastne jeho presun neprezradil ex Robert Fico. S-300, opýtam sa na rovinu, ešte stále funguje? Podľa mojich informácií, áno. Vy sám ste povedali, ak som niekde dobre zachytil, že v našich podmienkách by dokázala točiť, čo vysvetlíme, znamená pracovať, pracovať, asi tak mesiac. Tak. Čiže tí Ukrajinci, prečo oni vlastne vedia s ňou pracovať Dlhší. dlhšie? No, pretože majú závody. Z druhá a tretia generácia bojovej techniky bola postavená na tzv. životnom cykle, ktorý hovoril o stredných a generálnych opravách po určitom časovom období alebo po určitých motohodinách alebo kilometroch bolo treba ten systém skontrolovať, vymeniť niektoré bloky alebo niektoré časti a následného a urobiť priebežnú modernizáciu. Toto sa žiaľ Bohu u nás neudialo, odkedy sme tu S300 mali. A tie zásoba náhradných dielov, ktoré sú trvale by mali byť plnohodnotné pre prípad vojny, sa využívala na bežnú prevádzku hej, v rámci mierového života. Tým pádom my sme boli na hrane s ná náhradnými dielami, neurobili sme na modernizáciu a dokonca aj rakety, ktoré sme mali, mohli môže byť boli odpalovateľné z našho systému, ale už neboli doplniteľné, pretože už sa vyrábali o mnoho iné, iné alebo lepšie generácie rakiet, ktoré by ale keby sme ich chceli odpaliť, vyžadovali, vyžadovali modernizáciu modernizáciu Ukrajinci aj pod vplyvom anexie Krímu a tých udalostí, ktoré nasledovali. Ich domáci zbrojný priemysel sa zameral práve na modernizáciu protizdušnej obrany, takže modernizoval aj s 300 a modernizoval aj ostatné zbraňové systémy v rámci PVO a celku dobre to vidíme na utlmovaní leteckého úsilia Rusov na Ukrajine. My sme túto možnosť nemali. Tým pádom, keby sme išli snu do reálneho bojového použitia, nemali by sme možnosť doplňať ani náhradné diely, ktoré niektoré boli jedinečné, a po vystrelení v prípadnom bojovom strete po vystrelení tých rakiet, ktoré na, ktorých bolo takisto treba praviť, skúšobné nejaké práce a, merania, tak by sme vlastne ostali bez munícia tých rakiet, bolo málo. Pán generál, my tu na s 300 máme aktuálne patrioty. Ja som zachytil napríklad informáciu o tom, že delostrelecký útok bol nejakých 70 km opäť od našich hraníc, že nejaké, nejaká strelba palba bola v Lvove. Uh, vie ten náš patriot uh, a skôr asi radary, ktoré sú jeho súčasťou, ale zachytiť um, toto dianie na západe Ukrajiny blízko našich hraníc a čo sa potom s takýmito zisteniami deje? Systém Patriot slúži na protiraketovú obranu a protiletadlovú obranu na chránenie významných buď vojenských cieľov alebo administratívnych centier. Nie je priamo zameraný na to, aby pozoroval delostredskú palbu blízkosti našich hraníc. Na to máme úplne iné prostriedky, ktoré sú rozmiestnené. A tie iné prostriedky zachytia takéto dianie a čo sa potom s tou informáciou ďalej <laughs> informácie, pokiaľ my počujeme nejaké výbuchy na druhej strane alebo máme nejaké iné indície, keďže v spolupráci s policajným zborom zabezpečujeme ostrahu našej zelenej hranice a monitorujeme aj dianie u našich susedov, tak my si ju overujeme cez rôzne zdroje, ktoré u našich susedov máme a zistíme, o čo sa jedná. Rozumiem, že asi viac mi k tomuto povedať nemôžete. Budeme pokračovať vojenskou pomocou, ak, pomôže, ak, ak dovolíte. Opýtam sa úplne jednoducho, prečo sme vlastne Ukrajincom poskytli naše božiny kerozín, čiže letecké palivo, ja neviem, tú S300 spomínanú, riešia sa zuzany. Prečo veď? Čo, my to nepotrebujeme? Stralivo? V našich skladoch? Veď povedal by klasík, sami máme málo tak, tak dostávam často otázku, akým spôsobom naša pomoc ovplyvňuje bojaschopnosť ozbrojených síl a to nie len teda z médií, ale aj častokrát v rozhovoroch so, svojimi blízkými alebo s bývalými kolegami. Čo výrazným spôsobom omedzuje našu aktuálnu bojaschopnosť, boli rozhodnutia, ktoré boli prijaté v ostatných troch dekádach od vzniku samostatnej Slovenskej republiky to, ako máte pripravené ozbrojené sily, ako máte veľkú armádu, ako je vybavená armáda a akým spôsobom je pripravená brániť e, s, svoju krajinu, tak to je aj odpovedou na otázku, ako si štátnici vážia štátnosť alebo, alebo národ váži svoju vlastnú štátnosť. Bohužiaľ, my sme sa nechali učiť číkať v predchádzajúcom období e, e, bezpečnostnú situáciu, ktorá sa nebude dlhodobo meniť a, a je trvale stabilná a nehrozí žiadne E, reálne ohrozenie ozbrojených síl, alebo teda ozbré, Slovenskej republiky a máme sa zamerať teda hlavne na expedičné operácie, tak aby sme udržiavali aj tie rizikové oblasti vo svete pod kontrolou, a aby teda ne, ten, tá kríza neprinikla k nám. Žiaľ, ukázalo sa, že to nebol dobrý, dobrý scenár, nebola to dobrá stratégia a, výsled, a výsledkom toho bola e, boli ozbrojené síly, ktoré majú len a len limitované možnosti okay? a jednoznačne svoje úlohy dokážu naplňať v aliančnom prostredí. To znamená, my vieme našu úlohu, tu vieme splniť, hej, pokiaľ budeme mať tomu odpovedajúcu výzbroj a odpovedajúce zásoby, Aha. ale dokážeme ju splniť z, spolupráci s alianciou. Pokiaľ by sme ju mali plniť samostatne, musíme sa rozprávať na 60, znova 60-70 tisícov v rámci ozbrojených síl a znova prejsť na štruktúru armádnych zborov a množstvo brigád a tak ďalej. Zoberiete v 90 ešte v koncom 90. rokov sme tu mali len u posledných síl tri armádne zbory, dneska máme dve brigády, hej, pre lajka každý armádny zbor má tri brigády, takže sme mali 9 brigád a teraz máme dve brigády. Hej, to, je, to, je, to je obrovský nepomer. kedy si keď tí plánovači kreslili uh, slovenskú armádu na mapu, tak mali celú noc čo robiť a dneska to dostihnete za jednu hodinu. Ale, ale vrátim sa k tomu, my sme v prvom počiatku veľmi citlivo vyberali všetky veci, ktoré sme uh, distribuovali na Ukrajinu tak, aby bola časť munície, ktorá bola do zbraňových systémov, ktoré my sme už nepoužívali. A modernej munície, niekto napríklad s 10 niekto, niekto teda prijal rozhodnutie, že ich treba skončiť ich prevádzku, tak tá, a tá munícia ešte ostala v skladoch, ponúkala sa v tej dobe na trhu, nie, nikto nekúpil. Potom sme poskytli aj čas munície, ktorá, ktoré vidíme, že máme zásoby, ktoré sú postačujúce, nie pre nás, na vedenie bojovej činnosti a sú na Ukrajine potrebné. A dôležité je si da odpovedať na tú otázku, prečo to robíme. A ja častokrát odpovedám proti otázku, aké to nie je slušné. Akú, aký benefit, alebo aký prospech by malo Slovensko z toho, že nedaj Bože Ukrajina prehrá vojnu o svoju nezávislosť. Aký my bude mať z toho prospech? Aký, akým novým výzvam, akým nákladom, hej, aké život, ktoré sa prenesú do životnej úrovne obyvateľstva, budeme musieť čeliť. Keď budeme mať za suseda buď nejaký bábkový štát, alebo zlyhávajúci štát, alebo, nedaj Bože, Ruskú federáciu. Čo už to Slovensku budeme mať z toho aký benefit. Takže vždy hovorím, na bezpečnosti Ukrajiny závisí aj bezpečnosť Slovenska. Každý chce mať vedľa seba suseda, ktorý je stabilný, ktorý má svoje veci v poriadku, tak aby sme mohli aj my v kľude a v miery žiť. Keď to zjednoduším, funguje to tak, že dajme tomu pán generál Zálužný povedal starý priateľu, to je môj zoznam, toto by som potreboval. Alebo akým spôsobom sa vyjednáva o tom, vôbec čo pošleme v balíkoch pomoci. Posledne spomeniem pre poslucháčov, vláda schválila Pomoc v účtovnej hodnote, to je dôležité povedať, 22 miliónov, mm. Hej, čiže nie je reálne peniaze, ale tak ako vy vravíte z našich skladov, toho, čo sme nepotrebovali. A ešte navyše my si budeme nejaké peniaze pýtať späť zrejme z Bruselu, čiže je to víťazstvo na oboch stranách, dá sa povedať. Ale vrátim sa k tej otázke, akým spôsobom teda pán generál nevytiahne zoznám a neukáže, že toto chcem. Nie, je to troška komplikovanejšie. My sme S-100-ku neodozdali na základe to, že si dvaja generáli medzi sebou zavolali, to by bolo strašne. Alebo muníciu, alebo kerozín, <laughs> alebo nič, nič také. Velenie ukrajinskej armády a vedenie ukrajinského štátu spracovalo zoznam, ktorý bol distribuovaný v rámci celej Európy. Prakticky sa obratili na každého a každý mal rovnaký zoznam. V tomto zozname si jednotlivé štáty našli položky, ktoré by mi mohli prispieť. Následne sa konzultuje s ukrajinskou stranou kvalita tejto položky, množstvo tejto položky, jej dodacia, doba a tak ďalej, využiteľnosť. No a pokiaľ teda naši priatelia na Ukrajine povie, áno, toto je pre nás potrebné, ďakujeme veľmi pekne, tak my potom z ministerstvo obrany spracuje návrh na rozhodnutie vlády a vláda rozhodne alebo nerozhodne o tom, že takýto materiál sa bude distribuovať následne, potom ozbrojené sily zabezpečia aj distribúciu na miesto odovzdania, hej, v tomto prípade vždy na území Slovenskej republiky a potom tento materiál odchádza na Ukrajinu. Samozrejme to všetko s dodržaním operačnej bezpečnosti tak, aby aj jedna, aj druhá strana bola, e, bola chránená a preto väčšina týchto vecí sa robí tak, aby nejakým spôsobom nezaťažovalo civilné obyvateľstvo, našu premávku na... na e, na cestách a podobne. A prebieha to v režime utajenia. Že to informácie o tom tajenia. sú až následne. Poďme ešte k Zuzanám. To je aktuálna téma. 8, minimálne 8 by ich malo uh, odísť už veľmi čoskoro uh, na Ukrajinu. Uh, zrejme pôjde o kusy, ktoré sú aktuálne v našej výzbroji už. A Dobre? Uh, zatiaľ by nemalo ísť o kusy, ktoré sú aktuálne v našej výzbroji. Aha. <laughs> um, v akom štádiu? Lebo opäť sú to systémy, ktoré ukrajinský vojak niecelkom cel, nie pozná, v akom štádiu je výcvik a ako na tom uh, participujú napríklad naši delostralci z Michaloviec, ktorí s tou zúzonou skúsenosti majú. Hej. Pán minister, ak sa nemýlim, už komunikoval, že výcvik prebieha a ja teda komunikujem, že áno, v podstate on, už aj prebe, bol vykonaný, ten výcvik. Môžem sa opýtať, príde reálne ukrajinský vojak, ktorý bude následne kolegov priamo na Ukrajine cvičiť sem k nám na Slovensko, alebo ako to? To si... už je urobené. To znamená, skupina expertov z ukrajinskej armády sa zúčastnila na výciku, boli to vysoko profesne, profesne pripravení ľudia, zvládli veci veľmi rýchlo, so systémom boli maximálne spokojní, urobené dali pár požiadaviek na drobné úpravy, ktoré pre ich špecifikum hej, by boli vhodné. To nie je naša záležitosť, to je záležitosť dodávateľa. A e, odišli naspäť na Ukrajinu a to už je da, urobené. Takže opäť tá informácia o tom, ako chlapci, sa to stane. A naši chlapci z Michaloviec im teda všetky tie skúsenosti odozdali a týmto teda ich aj pozdravujem a ďakujem za robotu. Dobre, nahrali ste mi ešte na otázku, ktorú možno sa musím opýtať, teda možno sa dozviem, že to už je urobené. Ako je to s tankami T-72, o ktoré mala Ukrajina záujem, a ako je to s lietadlami MiG-29, -MIG o ktoré mala Ukrajina záujem. A, a ja viem aj o tom, že my máme relatívne veľa strojov, ktorým končila technická životnosť naozaj len pár mesiacov dozadu, čiže tu sa nebavíme o muzeálnych exponátoch. Mhm. Zatiaľ nie sú na stole, zatiaľ, zatiaľ ne, neprišlo žiadne rozhodnutie a moja požiadavka, s ktorou sme sa aj s pánom ministrom absolútne stretli a obidvaja máme na to rovnaký pohľad, je, že niektoré časti výzbroje, by sme teoreticky mohli posunúť na Ukrajinu, ale až tedy, keď by mať za nich uh, plnohodnotnú náhradu. Alebo aspoň v dostupnom čase náhradu. Ukrajinci potrebujú tú výzbroj teraz. To je jasné. My máme relatívne čas, lebo ak nepríde k nejakému scenáru náhodilej vojny s dominovým efektom, tak Slovensko, aj vďaka tomu, ako sa bojuje na Ukrajine, momentálne je chránené pred nejakou priamou hrozbou. Naviac sa neotvoril ten... Uh, Brest-Lvovský smer, pretože Bielorusko sa nepridalo k agresii na Ukrajinu, len ju podporuje teda svojim územím. A tým pádom teda ne, nevidíme zatiaľ priame ohrozenie územia Slovenskej republiky cudzou mocou. Tým pádom môžeme objednať nejakú výzbroj, ktorá dojde v nejakých dodacích lehotách a teda následne sa ráno pripraviť infraštruktúru, výcvik a tak ďalej a tak ďalej. Ale momentálne neboli ešte doriešené otázky, úplne doriešené otázky a dočasného zastrešenia nášho vzdušného priestoru do príchodu F-16 a takisto ešte aj nahradenia tankov T-72. A tým pádom my nemôžeme pošľať tankový prapor na Ukrajinu, keď tankový prapor je zostave cieľov spôsobilosti ťažkej brigády. Ale keby nám ne... Nemci dali leopardy, tak už je to asi o niečom inom. Áno, ale to nefunguje to tak jednoducho, že ja si o niečo požiadam a, a dedom raz mi donesie, hej, alebo lebo ježiško. A keď lebo dedom raz nosí teraz na Ukrajinu tanky, hej, Ukrajinci ich hodne používajú. Áno. Ja sa ešte opýtam už na záver ešte takú, takú vec, ktorá je pomerne prekvapivá. Vy začínate druhé funkčné obdobie. To nie je úplne zvykom našej armáde. Väčšinou sa tak by som povedal, po politickej linke menia veliaci generáli, náčelníci generálneho štábu. vy teda začínate druhé obdobie, ale to obdobie asi aj predtým bolo ťažké. Napríklad tým nasadením pri pandémii, teraz, teraz vojna na Ukrajine. Chce sa vám ešte? <laughs> a, tak áno, niekedy si treba šiahnuť dole po tú, po tú energiu a, a niekde ju načerpať a, a čerpám v rodine a v záľubách, ale samozrejme aj z kolektívu, ktorý ma obklopuje. Ja mám, ja mám výborný tým okolo seba, či už sú to generáli, velitelia operačných veliteľstiev, velitelia brigád, či už je to priamo ten úzky osobného štábu, ktorý okolo mňa pracuje. Ale a nech to z formálne, pre mňa tú energiu a tú silu ro robiť niečo, sú dva, dva základné princípy. Prvá je, že ja to Slovensku skutočne mám rád. Ja, pre mňa je to nádherný kus krajiny, ktorú nám pán a o ktorú sa treba starať a pre ktorú treba sa treba slúžiť. A druhá vec sú vojaci. Tí, ktorí Realizujú tie rozhodnutia, ktoré prichádzajú v tej Bratislave a, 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 alebo na tých veliteľstvách, a ktorí priamo svojou činnosťou si aj vyslúžili tú dôveru spoločnosti vo zbrojenej sily a, a pre nich sa oplatí slúžiť a a čo by veli, takže toto boli také dve motivúce faktory, že ak som dostal ponuku, že môžem pokračovať, tak som ju prekonzultoval na úrovni generality, prekonzultoval v rodine a s, aj s vidinou toho, že mh, veľa vecí sa naštartovalo, či v organizačných v či modernizačných projektoch. Poďme sa pozrieť teda aj na tie výsledky a dožiť sa ich. Takže to bol taký motivačný faktor. Pre mňa. Keď spomínate rodinu, nedá mi neopýtať sa. Pýtal som sa to napríklad aj veliteľa mnohonárodnej brigády, ktorý bol nedávno tu v štúdiu, pána plukovníka Uncetika, ktorý má 11-ročného syna. Vy máte asi už odrastené deti, ak dobre počítam, ale máte napríklad vnúčku. Ako vysvetľujete doma, že za hranicami sa jednoducho ľudia zabíjajú. Spomínali ste manželku, ktorá mala ľudský strach o svoju kamarátku, z okolností uh, e, manželku náčelníka generálneho štábu Ukrajiny. Tak to sú také veľmi ťažké momenty kedy človek musí siahnúť po pravde a pomenovať veci, že niečo je dobré a niečo je zlé, že sú na svete dobrí ľudia a sú na svete, na svete zlí ľudia. A viete, aj z pohľadu vojaka to nie je jednoduché, predsa mňa tiež trápi to, že umíra tisíce vojakov na jednej a na druhej strane, pretože vojaci celú históriu ľudstva trpia na zlé rozhodnutia politikov. A v tomto prípade to vidíme v priamom prenose. Asi tým deťom treba, a ja to takto realizujem, že im treba povedať vždy pravdu a povedať o tom, že sme tu preto aby sme, a robíme všetko preto, aby, to, aby sme teba ochránili, aby sa ti to nestalo a veríme, že sa nám to tam vyrieši a že všetko preto spravíme a že proste to robia zlí ľudia a jednoducho to pomenovať. A, a častokrát ale tie diskusie s deťmi sú možno jednoduchšie ako diskusie s obeťami informačnej vojny. Takže treba komunikovať veci napriamo aj, aj tomu obyvateľstvu, ísť diskutovať a skúsiť a teda bojovať s tým klamstvom a, a s množstvom dezinformácií, ktoré prehlcujú priestor a ktorý mnohí ľudia podľahnú a myslia si, že objavili jedinečnú pravdu a tá pravda je proste jednoduchá. Niekto je zlý a niekto je dobrý. Niekto, si, niekto sedí doma a chce rozviať svoju krajinu a niekto mu do tej krajiny prišiel a mu ju ničí. Veci sú čierno-biele, niekedy veľmi jednoduché, ale nevždy ich ľudia správne chápu. Pán generál, čo nás čaká nasledujúce týždne, Obávam sa mesiace, možno roky. Hmm. Ale príde zlom na Ukrajine. A to znamená zlom v zmysle, že agresor bude nútený ustupovať. Je viacero scenárov. Jeden som tu spomínal, náhodila vojna a verím, že k nemu nepríde. A myslím, že aj aliancia sa správa veľmi, veľmi zodpovedne, tak aby nevyvolala akúkoľvek zámienku. Ale myslím, že ani ruská administratíva nemá žiadnu túžbu. Hej do nejakej tretej svetovej vojny. Potom je tu scenár možnej dohody ne, medzi, medzi, nepriateľnými krajinami, kde ale zatiaľ sa javí, že stanoviska jednej a druhej strany sú tak antagonistické, že sa nedajú dohodnúť, pretože podmienky, ktoré si stanovuje jedna a druhá strana, sú pre tú opozitnú nepriateľné. Rusi chcú minimálne, minimálne získať územie Donetská a Luhanska. Hej, a v administratívnych hraniciach tak, aby mohli uznať teda, tie separatistické republiky a dať im nejakú, nejakú medzinárodnú vážnosť, čo je pre Ukrajinu absolútne nepriateľné aj z dôvodu ekonomiky, ale aj z dôvodu celistvosti a, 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 a dnes aj na základe obrovských obetí, ktoré, ktoré priniesli pre zachovanie si tejto štátnosti. To proste ten národ je tak stmelený a tak odhodlaný sa brániť, že nemá podporu teda administratíva, že chodte rokovať a vrátiť čas v zemi a Ukrajiny niekomu. Hej, na Rusov. No a potom je tu otázka nedohody. Otázka nedohody je takisto um, problematická, pretože máme pred sebou veľmi, veľmi dlhý konflikt, ktorý bude tzv. opotrebovacia vojna, bude stať jednu aj druhú stranu množstvo investícií a neustále bude prinášať nové a nové hrozby. No, takže a všetky tieto tri scenáre nemajú dobrú perspektívu pre Slovensko, keďže sme vlastne najbližším susedom. Áno, jediným scenárom, ktorý by pre nás mohol byť priateľný a, a, a úspešný je, keby sa ukrajinskej armáde potla, podarilo potlačiť agresora za minimálne demarkačnú líniu z 24. februára, oslobodiť celú severnú hranicu až po severnú hranicu hej, a prinútiť ho sadnúci k rokovaciemu stolu na základe víťazstva hej, v jednotlivých bitkách alebo vo vojne. A tá, tento scenár si sa však vyžaduje sústavnú podporu Ukrajine. Tam, kde je vôľa je cesta. A keď je tá vôľa brániť svoj štát ukrajinského obyvateľstva je jednoznačná, je to častokrát aj otázka materiálnej pomoci a, materi a potom je to aj odpoveď na otázku, prečo poskytujeme tú materiálnu pomoc. Tak dúfam, že to všetko dobre dopadne. Pán generál, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli diskutovať do televízie JOI, do podcastu 24. Ďakujem pekne, držím palce v osobnom i pracovnom živote. Všetko dobre. Ďakujem vám. Ďakujem za rozhovor. Všetko dobre.